Región Centrope je unikátnym nadnárodným hospodárskym priestorom, ktorý sa rozkladá v prihraničných oblastiach Rakúska, Českej republiky, Maďarska a Slovenska. Napriek tomu, že všetky 4 krajiny majú dlhú spoločnú históriu, ich vývoj sa po druhej svetovej vojne zásadne líšil. Rozdiely a osobitosti v 4 štátoch regiónu pozorujeme aj pod jednou strechou Európskej únie. Dnes sa dozviete viac o vedecko-technologických parkoch. Vitajte pri sledovaní relácie Hlas Centrope. Hlavné mestá Viedeň a Bratislava spolu s Brnom sú veľkými univerzitnými mestami a významnými uzlami vedy a výskumu. Spojenie schopností, vedomostí a kultúrneho bohatstva 8 krajov regiónu Centrope predstavuje veľký potenciál. Na miestach, kde je spolupráca aj zo strany samosprávy a kapitálu, vznikajú vedecko-technologické parky. Aký je ich prínos a ako ich možnosti využívajú jednotlivé krajiny, sme sa boli pozrieť v rakúskom Eisenštate, v bratislavskom a Trnavskom kraji a navštívili sme aj Južnú Moravu. Región Centrope sa stále viac formuje ako vedecký raj, v ktorom pôsobí 36 univerzít a viac ako 1800 vedeckých inštitúcií vo všetkých 4 krajinách. Okrem nich v nadnárodnom regióne fungujú stovky výskumných zariadení a technologicky a výskumne orientovaných podnikov. To všetko vytvára predpoklady na to, aby sa región Centrope stal centrom rozvoja znalostnej ekonomiky v strednej Európe. Prejavom a aj urýchľovačom rozvoja sú vedecko-technologické parky. Technologický park je vlastne projekt, ktorý dáva dokopy na jednej strane čistý výskum, vzdelávanie, ale vlastne aj aplikáciu v praxi. Sú rôzne modely. Buď je to model, že sú to naozaj len budovy, v ktorých sedia spoločnosti, ktoré sa zaoberajú jednou z týchto 3 častí, to znamená, bude to nejaká škola, alebo je to nejaká spoločnosť, ktorá vyrába nejaké prvovýrobky, alebo je to spoločnosť, ktorá je čistý výskum. Ale samozrejme existujú aj také modely, ktoré vlastne spájajú synergicky na jednom mieste, miesto, kde sa dá učiť, kde sa dá pracovať, ale možno kde sa dá aj bývať, aj relaxovať. Chápem ich ako priestor, kde sa potom firmy, ktoré tieto technológie už objavené alebo získané, implementujú priamo do praxe a ktoré umožňujú zamestnať ľudí v takto lukratívnych pozíciách z hľadiska ekonomického. Na Slovensku máme bohatšie skúsenosti s budovaním priemyselných parkov. Sú väčšinou tematicky orientované, napríklad na automobilový priemysel. Čiže rozdiel medzi priemyselným a technologickým parkom je ten, či je tam sústredená práca rúk alebo práca hlav. Vedecko-technologické parky sú centrá, v ktorých región ponúka miesto s infraštruktúrou pre akýchkoľvek výrobcov. Je to miesto, v ktorom región, tak povediac, fixuje vzdelaných ľudí, aby neodchádzali pracovať do zahraničia. Je to taktiež miesto, v ktorom ako keby nasáva región tých vzdelaných ľudí aj zo zahraničia, alebo vracajúcich sa naspäť. Je to v súčasnosti naozaj model, ktorý po kríze pomáha regiónom udržať a hlavne zvyšovať ekonomiku. Z dlhodobého hľadiska má zmysel, aby sme budovali výrobu, ktorá bude viac založená na tom, čo ľudia majú v hlave, ako na tom, čo majú v rukách. Inými slovami, volá sa to znalostná ekonomika, je to ekonomika s vysokou pridanou hodnotou, ktorá sa opiera o silnú vzdelanú pracovnú silu. To je dôvod, pre ktorý sa Centrope zapodieva tým, že aby spolupracovali medzi sebou univerzity, aby vytvárali isté centra, ktoré potom budú nielen ľudí vzdelávať, ale aj budú tieto nové technológie komerčne využívať. Na Slovensku sú vedecko-technologické parky zatiaľ prevažne víziou budúcnosti. V Trnave je to však vízia veľmi konkrétna. Podporujeme aj rozvoj priemyselných parkov, aj vedecko-technologických parkov, ale samozrejme my sa snažíme prednostne rozvíjať aj klastre, a tie sú takisto rozvíjané v spolupráci s mestami. Pre mesto Trnava je dôležité z hľadiska toho, aby malo aj perspektívu, aby mesto nebolo len alebo nežilo len z toho, že vlastne je tu najnižšia nezamestnanosť, ale dôležité je pre nás, aby tu bol vytvorený potenciál pre vysokoškolských absolventov. V Bratislavskom samosprávnom kraji zatiaľ vedecko-technologický park nemáme. Vznikli soft projekty, teda nejaké projektové zámery,
Viem, že aj univerzity spolu s krajom mali nejaký zámer, ale ak by sme povedali, že kde to bude, nevedela by som vám povedať, pretože tá spoločná vôľa tu dosiaľ nebola a verím tomu, že Bratislavský kraj sa tejto iniciatívy teraz chopí. Dôvod, pre ktorý tu naozaj nemáme takýto vedecko-technologický park, ale máme tu napríklad niekoľko inkubátorov podnikateľských, ktoré s takým polkrokom práve k týmto technologickým parkom, napríklad v Malackách, je ten, že asi chýbala istý taký pocit dôležitosti. Podľa Pavla Freša si investori chceli v uplynulých rokoch preveriť, či na Slovensku môže fungovať vedomostná ekonomika. Ja si myslím, že sme presvedčili tými spoluprácami a teraz je aj ťah na politikoch, aby vyslovene tlačili, že áno, chceme sem nové investície, ale už chceme tie investície do niečoho, čo má vyššiu pridanú hodnotu, kde jednoducho ľudia zarobia poriadne peniaze. Aj sme tie rozhovory začali aj s Technickou univerzitou, aj s Univerzitou Komenskou, aj s Ekonomickou univerzitou, kde sa stretávame a myslím si, že bez nich to jednoducho nepôjde. A im chcem ponúknuť, aby sa na tom podielali. Je to nová téma pre Slovensko, ale je to téma, ktorá je tém Európskej únie. Takzvaná knowledge-based economy je dneska naozaj výraznou dôležitou témou v rámci Európy. A naši susedia, či sú to Rakúšania, či sú to Češi, pochopili zmysel tejto témy a samozrejme budujú na téme vedecko-technologických parkov, pracujú na tejto téme už dlhodobo. Príkladom dobrej spolupráce predstaviteľov kraja, vedy a kapitálu je Juhomoravský kraj. Je to samozrejme PPP projekt, spojenie verejnej správy s privátnym sektorom a naozaj bude to Európske centrum pre technológie, v tomto prípade biotechnológie, farmakotechnológie. To znamená, je to budúcnosť Juhomoravského kraja. Juhomoravské inovačné centrum vzniklo v roku 2003. Impulzom bolo, že z regiónu odišiel jeden z kľúčových zahraničných investorov. Nechala tady po sobě asi 4,5 tisíce nezaměstnaných lidí, což byl takový jakoby impuls i pro politické vedení Jihomoravského kraje a města Brna, ale hlavně Jihomoravského kraje, aby se začalo zamýšlet nad tím, jakým způsobem podpořit růst ekonomiky nejen z těchto externích zdrojů, zahraniční investoři, ale z interních zdrojů stavět v podstatě na znalostech lidí, kteří jsou lokalizováni tady a studentů, kteří vycházejí ze škol, které tady jsou. Hlavním investorem v tomhle případě byl Jihomoravský kraj, který investoval z tu podporu strukturálních fondů přibližně 250 milionů korun. Bylo vybudováno kolem 7 000 metrů čtverečních plochy. Programom Juhomoravského kraja sú financované aj výskumné centra a niektoré projekty. Do Jihomoravského kraje přijde kolem 17 miliard korun investic do těchto výzkumně vývojových infrastruktur a jedním z největších projektů je projekt CEITEC. Projekt zahrnuje jak oblast živých, tak neživých věd, z čehož 5 programů je z oblasti živých věd, které se zaměřují jak na molekulární medicínu, tak až po program výzkum lidské mysli. Projekt Smart Frame je další z projektů, které je možno zařadit do projektu v rámci regionu Centrope. Je to v podstatě projekt, na kterém spolupracují partneři z Horního Rakouska, z Německa, z Polska, z Maďarska. Juhomoravské inovačné centrum poskytuje aj pomoc študentom a začínajúcim firmám. Inkubační program je v podstatě série služeb, poradenství, poskytnutí prostor pro nadějnou začínající firmu se zajímavým podnikatelským záměrem, který poskytne takové chráněné prostředí po první 3 roky rozvoje té firmy. V podstatě Jihomoravské inovační centrum je zřízeno jako prodloužená ruka Jihomoravského kraje a naplňuje vizi Jihomoravského kraje, což je patřit mezi 50 nejinovativnějších regionů v Evropě. Přibližně za 8 let fungování vědecko-technického parku, respektive Jihomoravského inovačního centra, bylo vybudováno přes 400 vysoce kvalitních pracovních míst. Skúsenosti Južnej Moravy sú zaujímavé. Na ďalší vedecko-technický park sme sa boli pozrieť v Rakúsku. V kraji Burgenland sú rôzne technologické centrá. V Eisenstadte bolo vybudované pred 12 rokmi.
Technologiepark des Landes Burgenland sind dafür gegründet worden, hier im Burgenland. Tento park vznikol, aby dal mladým podnikateľom v Burgenlande, ale aj tým podnikateľom, ktorí pôsobia v oblasti vývoja, možnosť začať tu podnikať. Vytvárame im tu nejakú štartovaciu čiaru pre ich biznis, aby sa tu mohli usídliť a rozvíjať. Kraj Burgenland totiž potrebuje pritiahnuť do regiónu viac podnikateľov, ktorí sú technologicky orientovaní. Je nesmierne dôležité pre túto oblasť, aby sa tu usídľovali noví podnikatelia a prispievali k rozvoju regiónu. Aký je prínos vedecko-technického parku pre región? Hlavný prínos je ten, že vznikajú nové pracovné miesta. To znamená, že ľudia, a to nie len domáci, ale aj z okolitých oblastí, tu budú môcť ľahšie nájsť prácu. Zníži sa nezamestnanosť a pre región je to pozitívne aj v tom, že podnikatelia budú samozrejme platiť miestne dane. Má to teda zmysel aj pre samosprávu. Slovenské mestá a regióny v oblasti vedecko-technologických parkov hľadajú svoju cestu a majú svoje vízie. Aby v Trnava nebola len miestom výroby povedzme automobilov, ale aby sa v súvislosti aj s výrobou automobilov alebo televízorov orientovalo do tohto mesta aj Centrum vývoja a výskumu. Z tohto dôvodu mesto vlastne v rámci projektu Centrop sa angažuje v vytváraní takýchto priemyselných zón alebo parkov, ktoré budú už zamerané nie na samotnú výrobu, ale skôr na vývoj. Slovensko je v tomto ako keby taký nováčik. Sú tu samozrejme malé lastovičky, ktoré vznikajú jednak v Trnave, niečo v Košiciach, niečo v Žiari nad Hronom, ale je neuveriteľne dôležité, aby práve Bratislavský kraj, ktorý má svoje danosti, 60% čínskeho výskumu, 10 univerzít, sídla, spoločnosti technických orientovaných, to sú všetko danosti, ktoré dávajú Bratislave predpoklady, aby v nej vzniklo takéto vedecko-technologické centrum. V súčasnosti sa v regióne Centrope rozbieha projekt Centrope Capacity, ktorý podporuje spoločné podniky a projekty zamerané na prax. Projekt Centrop Capacity je vlastne projektom manažmentu, to znamená, je to spolupráca tých 4 krajín v daných témach. To znamená aj téma výskum, vývoj, teda nástroj vedecko-technologický park, je jednou z veľmi silných nosných tém a Centrop Capacity môže v tomto byť ako keby kontaktérom vytváranie platformy nejakej spolupráce, to znamená networkingu, to znamená v praxi, aby sa to, čo v jednej krajine je už zavedené, tie skúsenosti, vedomosti preniesli, pomohli v krajine, ktorá iba začína, štartuje. My vidíme projekty a Centrope jako takové, jako možnost daleko intenzivněji spolupracovat s metropolemi, jako je Bratislava, Vídeň. Vidíme to trošku jako takový trouhelník Brno, Bratislava, Vídeň, kde podobně jako například v Lovani, v Eindhovenu a v Aachenu se daří daleko intenzivněji spolupracovat, navazovat osobní kontakty mezi klíčovými osobami a klíčovými hráči a provazovat jak firmy, tak výzkumníky vzájemně. To je vlastne zmysel Centrop Capacity, aby sme si navzájom pomáhali a spoločne budovali tento spoločný Centrop región. Vďaka svojej zemepisnej polohe a dobre rozvinutej infraštruktúre disponuje región Centrope vysokým potenciálom hospodárskeho rastu. Výzvy, ktoré prináša vedomostná spoločnosť, sú rovnaké pre všetkých partnerov Centrope. Vedomosti a ich efektívne využívanie sa stali kľúčom ku konkurencieschopnosti a hospodárskemu rastu. Pred záverom relácie sa ešte pozrieme na stručný prehľad diania a zaujímavostí, ktoré v letných mesiacoch región Centrope ponúka. Neďaleko Pezinka sa nachádza vodný mlyn, ktorý patrí k najväčším v strednej Európe. Bol postavený v roku 1767 a obývali ho 4 generácie mlynárov rodiny Šaubmarovcov. V súčasnosti je mlyn majetkom Slovenskej národnej galérie a je sprístupnený verejnosti. Slúži ako galéria insitného umenia a múzeum mlynských strojov a zariadení. Okrem prehliadky mlyna a obrazov si môžu návštevníci pozrieť divadlo, zúčastniť sa na tvorivej dielni alebo len tak posedieť v prekrásnej záhrade a počúvať blues či folk. Všetky tieto aktivity sa konajú pravidelne a nájdete ich na stránkach Slovenskej národnej galérie alebo mesta Pezinok.
Zaujímavým tipom na prázdninový výlet môže byť aj hrad Červený kameň. Svojím návštevníkom ponúka už 5. pokračovanie nočných prehliadok. Dostanú sa tak do obdobia, kedy hrad obývali členovia vznešenej rodiny Pálfiovcov. Tentoraz sa dozvedia viac o pálfiovských ženách. Tento program si nenechajte ujsť 2. a 23. júla. Okrem toho hrad Červený kameň ponúka podujatie Kamenné mystérium a v auguste pripravuje okrem iných akcií aj festival stredovekého života. Končí sa 5. časť relácie Hlas Centrope, ktorá vám každý mesiac približuje jednu sféru života a cezhraničnej spolupráce v nadnárodnom regióne v srdci Európy. 8 susediacich krajov na území Rakúska, Slovenska, Čiech a Maďarska vám na budúce predstavíme z pohľadu cyklistov. Budeme hovoriť o letnej a zaujímavej téme, o cyklotrasách. Teším sa na vás opäť pri relácii Hlas Centrope. Prežite pekný mesiac a dovidenia.